Takže dobrý deň, priatelia. Chcel by som vás iba informovať, ako ste sa už isto určite dozvedeli, že zajtra vypuknú opäť celoštátne protesty vo viacerých miestach po Slovensku. A chcel by som vás pozvať do Rimavskej Soboty na 5:30 večer, kde sa koná protest, takisto. A keďže v Lučenci sa nekoná protest ani vo Veľkom Krtíši, takže ideme všetci do Rimavskej Soboty. Priatelia z Lučence, Veľkého Krtíša a okolia, príďte podporiť do Rimavskej Soboty protest. Budeme veľmi radi a ideme tejto vláde odkázať, že Slovensko je Európa, že patríme do Severoatlantickej aliancie NATO a že chceme ďalej žiť v prozápadnom Slovensku. Takže priatelia, zajtra 17:30 Rimavská Sobota. Dúfam, že nás tam bude veľa a tešíme sa všetci, že budeme spolu a ukážeme tejto vláde, že Slovensko je Európa. My sme Európa.